Vítajte v raji. Asi takto by som nazvala toto výnimočné miesto, na ktorom sa práve nachádzame. Ak hľadáte nový domov, prípadne oázu pokoja od všedného života, ste na správnom mieste. Nachádzame sa v Borskom Svetom Juri, v dvojpodlažnom dome, ktorý ponúka zaujímavé priestory a možnosti využitia. Deep in a world of secrets, that's where you find the magic. Easy to disbelieve it, difficult to imagine. We are unstoppable if we break down the walls, yeah. We all got our beefs and struggles, but we keep on trying to hide it. Working so hard to keep it together. Maybe it's time that we let go. Príjemný pocit vám vyčarí aj okolie domu, kde nájdete mnoho krásnych zákutí. Moje meno je Kristýna Štáncová, zastupujem realitnú kanceláriu Shark Real a bude mi potešením sprevádzať vás pri obhliadke.